Čauko, tady je Mateo. Dneska mám pro vás také zaujímavé video. Chcel by som zistiť, aby ste mi písali do komentu, že prečo sa vám tá hra napríklad nelúbi a prečo mi dávate dislajky. A proste, aby som chcel vedieť, prečo mi dávate dislajky. Som trošku zachryplý, takže ja som teraz za kompom. Tu mám hlas, sa nudím. Takže chcel by som iba napísať, že prečo sa niečo. No a ja idem tady. Počkajte. Vážne, chcel by som iba vidieť, prečo sa vám to vážne nepáči, tak takže poprosím, napíšte mi do komentu, prečo sa vám tie videá nepáčia. Ja to uznám, ja si neviem. No, prosím vás, píšte mi do komentu, prečo sa vám to nepáči. Takže, ako ste mohli vidieť, takže teda trošku zakrytnutý, ale niečo to mám. Máme na Bodskom Mikuláši takú tradíciu, šank. A ja by som vám chcel vážne aby som vás chcel vážne poprosím, píšte mi do komentu, prečo sa vám to nepáči. A ja už si to potom s mňa poradím, takže možno vážne prosím, tak ja som vážne vyberám na tomto videu jak dement, vážne dámy a páni, ale vážne. Chcel by som strašne získať partnership, takže poprosím vás, píšte mi do komentu, prečo sa vám to nepáči. Keď by ste chceli ďalšie video, tak mi môžete napísať, o čom by to malo byť. No a ja by som to už natočil, takže by ste mi mohli povedať. Napíšte mi proste napíšte mi do popisku videa, alebo mi napíšte do komentu. Takže poprosím vás, ja by som vás nechcel nejak ako prinúťovať, aby ste mi dávali nové striham video, aby som takže ja už by som si nejak poradil, kebyže mi napíšete, že prečo sa vám tie videá nepáčia, vážne, ja som bol dlho na zabave, takže ja a môj kamarát tam boli spolu, takže mne by to, ja som vážne teraz zaspatý a chcel by som vážne zistiť, prečo sa vám moje videá nepáčia. Mohli by ste mi to písať do komentu a ja by som potom napísal 10 faktov o mne, alebo koľko by ste mi dali. No proste mi napíšte, koľko by som mal dať, teda koľko videí by ste chceli, aby som ešte natočil. Proste keď napíšete žiadne, tak to by bylo všetko z tohto videa, takže pokud sa vám video páčilo,